Pozrieme, čo budú dávať zajtra ráno v sobotu. Na Markíze nič, na Veľké nuda, súdna sieň, na jednotke všielka Maja. Bože, na doma nič, na dvojke nič, z domu ani nekúkam, na príme nič, na dajto nič, ani na prima cool, ani na prima zoom teda. Počkať, na pluske budú dávať novú sériu X-Factoru, jupi! To si musíme zajtra ráno kúknúť. Budú dávať novú sériu X-Factoru. Na to nemôžem zmeškať. Hej! Odpoveď sa, nemôžeme zmeškať. A ideme! Ahoj, mami. Ideme si pozrieť X-Factor. Takže ovládač mám tuto a už nám len zostáva zapnúť telku. Tak si zapneme telkáčik aj toto tu. Zapne sa. Viete si dobre, že sa zaplo. My počkáme. Žiadny signál, to nie je možné. Tak si dám zapnúť. Tak čo tam dávajú ovládač. A kúkneme si. Toto má zlý ovládač. Dáme 16. To je plus. Takto. Čože? Prečo? Simpsonov si akože je to normálne. Je X-Factor. Zás ten program klamal. Jaj. Tak to radšej vypnem. To sa neoplatí kúkať. Keď tam nenapíšu pravdu do tých programov. Namiesto toho, že mi nedávajú X-Factor, čo nebudem kúkať.